No a pokiaľ sú tam baterky, tak sa to správa zase takto. Zapne sa test. Lampa svieti, čiže záťaž ide. Začne testovať, čo robí väčšinou UPS každý po zapnutí. Behne aj ventilátor. Prejdú nejaké testy. A potom sa hodí už len do režimu baterka. Prestane blikať online a ide už len na baterku. Ako on normálne teraz vyrába, keď ho vyťahnem, tak pekne ide. Svietime a vyrábame. Nereaguje vôbec, že má primár. Teraz by mal cvaknúť. Tak neviem, či tam nejaké relátko je zblbnuté.